debil Mustang. Lolko už není AFK, jo? Už si Kúpite si odmutoval. teraz na tento koment ľudia. Paťu? Hej. Počkaj, mi to najedal, že smiem dopredu do piči. Mikeš, lol. Dávaš, dýchaj. Hej, Pinky, už si to napsal? Hej. Jo, počkej, já se podívám. Priateľ sem. Já si to všimne, ten nám dá, vole. Máte TS-ku, čo som napísal. Mám mu napísať, že čo tam je, prosím, mám mu to tam napísať. Ne, on si to všimne. Skoršie alebo neskôršie, kam však tam hore mu nás vypíše 7 alebo tých nových komentov. Kúkne sa a všetko na jeho profil, vieš. Dajte tam ešte nejakú jednu pičovinu, to sa tam ešte nedal. Všetci sme dali do piči. Žiadne vysavače, kámo, klikni na moju mačičku. Dajte tam nejaký vibrátor, ja nejakú toto značku vibrátora. No, tá ty si aký Psycho XXL v růžové barvičce. Monga, ten creeper v tom domě se mi nelíbí. Neviem, chce na ten koment na toto na Destiny, ale ne. Neviem, čo tomu dávať. User joined your channel. Zrobíte píču, to čo je? Čo? To čo je? Čo? Čo sa Chcete deje? masturbovať a máte úžasný sex so slobodnými matkami, domácimi pánami, ktoré majú veľký sexuálny akt i na moju mačičku. Ja som umrel. Áno, vidíte? Kúpte si nový vysávač Elektron ZMJ 6820. Jedma za pouhých 1599 korún českých. Objednávajte hneď. Oxy, 2 kusy. Oxy tam pláče. To bolo dobré strol, kámo, toto koho napadlo, Oxyho, nič pravdy. Nič Potom pravdy. ste napísali. Oxy 2 kusy. Kámo, tohle jde na YouTube. Mám srandu z takového. Oxy tam pláče. Hej, konec. To iba mne ste napísali, či každému. Tebe.